Dobrý deň, teda dobré ráno, ešte stále ani 7 nebolo. Hello, hello, hello. Normálne by som to sem nedal, pretože ide o ranked. Ale vzhľadom na to, že ide o ranked od Bombra a Bomber mi k tomu napísal text, že ako náhle mu to neuvrením, tak dojde na 2 týždne, takže nemám na výber. No. Musím povedať, že mám tu hneď niekoľko replov, tuším, mám, neviem, či sú dva Minotaurikom, toto je jeden rankedový. Bombič to hral s Radarem. Smaland AFK, to som dostal do toho mailu, text k tomu. Dedečko sme mali 5 minút AFK. Jako, bolo to hodne špatné. No tak, ako, aby ste vedeli, čím začneme, trošku to zrýchlime ten úvod. Kým sa niekam dopracujeme, hej, poď sa ako Minotaur, dáme rýchlo z klebra. Tak, tam sa vzadu poli ľudia. Dobre, už to môžem spomaliť, už sa na ne útočí, takže... Uvidíme, ako ten Minotaurik chytá, nechytá. Pekne. Dostal za 1000 raketami. Tak Smalan nebola AFK, Smalan už sa hýbe. Tak Bombrových... A počkaj, či nehybe sa? Ne, Smaland je stále AFK podľa tej minimapy, hej? Smaland je stále AFK, to je pekné. To chceš začať rankedik? S AFK Smalandom. Bombič tu ide s tým Minotaurom, akože neohrozený druh. No. Minotaurik. Predpokladám, že toto PPK Sketchu má úplne rovnaké nastavené Minotaura s radarom. Akože bez hanby. Gearing, C-Wow, to sú Češi. Hej, Češi, no... CZ. Ticho. Od 3 rána aj 7. Ja už som... Na, tam... Smalan stál, a počkaj, či Smalan sa pohol? A, vyzerá, že Smalan sa hýbe. Enemácky Grink to obchádza. To je na Petra, kámo. Tak ten Petro, keď zistí, že tu je minionka. Killemeister? No tak to je na halus. Radaros. A ideme strelať? Ale hej. Je to tady. Vyhľovaný voči Minotaurovi, teda Petro Pavlovskovi. Šupujeme Giringa. No minimálne tie APčka sú dobré v tom, že aj keď to možno nedáva na pohľad nejaký mega ultra veľký damage, pokiaľ to DDčko sa hýbe kade tade, tak ono sa dosť často stáva, že práve vďaka tým akože veľa APčkám vám natrvalo vyradiť torpedomet, čož úplne v podstate stačí. V tomto prípade, pokiaľ dodečko necháte s jedným jediným torpedometom na celú hru, tak je to hodne veľké nešťastie pre to samotné dodečko. A, Smalan prišiel do hry. Tak nebolo to 5 minút, boli to len 4 na celé minútky. Smalan namiesto toho, aby išiel na pravú stranu, tak išiel na ľavú stranu. Zlatý. OK. Takže vlastne domáci cap, ktoré je Cčko, kde je Porto a Slava, to ešte stále nekepli. Enemáci si medzi tým zobrali Bčko, fajn. To je hodne príjemný začiatok, akože keď máš Ddčko FK, domáci kep nemáš kepnutý a ten Daring, akože chudák v tom Ačku, tak ten je mŕtvola, pretože tam je Minotaur s radarom, Petr Pavlovsk s radarom a ešte mu tam niečo ide. Daring tam dostáva postupne zhadzovanie, ty vole, divaj sa na to, chudák, normálne. Get back, tak to asi ťažko bombič, ten už chudák odtiaľ nevíde. A keďže ten Petro mu tam nemá ako pomôcť, Smalan to obchádza, tak fú. No, veľce príjemný tým. A vidím, že Cčko sa snaží aj nemá teda akože Bombrov tým kepovať, ale pravidelne je zhadzované. Marcel tam bude útočiť, alebo hneď to obstreluje na Slavu, takže fajn. Kolombo pušia Ačkový kep, takže Daring asi toto už nerozdýcha, mám taký dojem. Že by ešte možno sa Daring pokusil o nejaký zázrak a som pustil torpeda. Mm.
Ne, Daring dostal smoku. Bomber nestrela. Od Petra Salva, Bomber na radare, takže už je to jedno. Tak Daring první krev, chudák. Petro ide z tejto strany, no low. No. Ani poriadne nedobuchané. Thanks for support, idiot, ty. Kámo, tak to áno. No. Tu si veľmi Kolombo nepomohlo. Voči Minotaurovi, popravde. Ten smalanc v tom strede mapy, to je... Ten je hodne príjemný, najprv bola AFK, teraz je akože... Tu je neužitočný. No Petro na Minotaura, neviem, čo bude chceť vysť. Normálne, ja byť Petro, vidiem, ale ja som psycho. Bombič skúšal. Jirinja. Skúsil aj našiel. Ešte stále ten Kolombo. No on sa potrebuje nutne zbaviť tej bitevky, pretože tá bitevka ho môže rozbiť prvá. Ten Gring mu najbližšie za tým kopečkom. No jo. Farmenie a hantenie. A Kolombo je držák, ty vole, divaj, konečne nejaká stáva za 3000. Je to Brutus. Minotaur tam dostal asi z Petra nejakú ťavku, chvála Bohu. To C-čko stále není kepnuté, hej? A? Minionka, chudák, total PPG, tak toto asi trošku preriedil sa. Vyradené dielo, kámo, ten heal je brutálny, že? Heal dobrý, ale ako uchránil ho. Porto Rico na druhej strane medzi tým chcíplo. Petro ide smerom dopredu. Bomber je stále na hydre. Minio dorazený, dobré. Teraz čo s týmto Kolombom? Bomber sa snaží ešte spoza ukrytu. Kámo, divaj toho Smalanda. Ten Smaland tam je normálne zvipnutý motorom. Toto je iný bordel. A Kolombo down. Pokiaľ vidím, tak nemáme aktívne hydro ani radar. Gearing zabil Smalanda. Lol, inak ten Smaland, kámo, tak extravaganza. To ti hovorím. To ten chalani, to ten vedel. Hovorím, preto to terén, kedy to je proste moc. No to už nič iné, len totálne vyfarmovačky Petra. Tým, že už nevieš trafiť vlastných, tak je to na pohodu. Tými torpedami. Tu už môžeš poslať aj týmto smerom. Petro chudák nemá veľmi na výber tejto chvíli, pretože ako náhle sa otočí mierne broca aj tomu Petro Pavlovsku, tak dostane cez prdel. Bomberovi stačí v podstate prepnúť na rýchlo palnú verziu a... Dobre. Radar máme aktívny. DDčko už nechráni nič. Inak to C-čko vôbec skepnuté akože absolútne, však načo? Kompletne celú túto stranu, kamu vyriešil Petro s Bombrom. V tom Minotaurovi. Ale Aulius sa snaží pekne. Neviem, čo mu to zice bude platné, ale... Lietadlovka nemá ako veľmi ublížiť Bombrovi v podstate. Tými raketkami mu toľko nedá. Bohužiaľ táto otočka nie, joj, Aulius, to bolo špatné. Ne, nemôžeš, kým si spotnutý, ani len omylom trošku broadside'u nemôžeš dať, lebo ten Minotaur je proste schopný za tých pár sekúnd to vyfarmiť.
neskutočným spôsobom. No, že by sa to konečne kepovalo Ačko. že by konečne Bombrov tým dostal kep, no tak to je iná prdol, kámo. By ako celý čas boli bez kepu, celý čas. 3-3 na lode, vidíš ten 400 bodový rozdiel, to je to, čo robí ten jeden kep navyše. Dokonca chvíľku je ten Ačkový kep, ale toto Bčko tým, že celý čas bolo kepnuté od NMákov, tak ako bez problémov. Torpeda od lietadlovky, chvála Bohu. Bombra mysnú a zaknihovaný kep po 10 minútach hry a lietadlovčička, ktorá tam stojí zo štartu. No. Tak kámo, ten v tej lietadlovkou bych to teraz tak nejak akože typoval, že zrovna v tejto chvíli tá nemácka lietadlovka si celkom slušne posrala život, popravde. Jako on na toho Minotaura veľmi nemá nárok. Bez ohľadu na to, že Midve má veľmi, veľmi silné hečkové bomby, tak proste tá kadencia, ktorú ten Minotaur tam urobí, pozri sa. Také mordy to pada do toho broadside-u. A v akej rýchlosti tam hlavne pada. Tými raketami dneska už veľa nespravíš, no. A hlavne nie križníkov, ktorý má proste brutálne manevrovacie schopnosti. A lietadlovka venovala doslova svoju loď bombrom. Nechápem akože prečo tam tá lietadlovka zostala, ale toto sú presne tie rankedy. Hej, bohužiaľ. Mám pocit, že to je fit zo streamu v tej lietadlovke. Tak lietadlovka to venovala pekne. Mám pocit, že to bol FitTZ zo streamu, FitTecho. Pokiaľ si dobre pamätám tie niky. Ostalo nám tu Marso, medzi tým Hindiac chcípol a znova je vyhratej hry, čistej vyhratej hry pre NMákov. NMáci stratili dve lode a ako... to je veľce špatné. Ježiš. Slež ma za sebou naráno správami. Ja som ho budil. Hovorím hore som. Rómska divízia na TS-ku. A rómska divízia znamená, že Láďo si dal nick. Počkaj, Láďo tam má napísané Ferenc Lakatoš a ja som Irenka Biháriová. Tak. Čale mange, cule mange. Dívaj. Marso chudák, teraz nevie, čo má robiť. Má 6 minút dokonca aj bombere bez healu. Absolutne. Petar ide Captain C-čko, Hakor ide na sieti Marcela. No kámo, toto obstelovanie normálne, za normálne okolnosti by to mohol vyhrať Marcel, pretože nakoľko bomber je out of hill, tak Marcel samozrejme ako by ho dokázal fakt ufarmiť. Marcel má celkom slušnú kadenciu, dobre dela. Na T-čka bomber už nemá čo, vol chytil omylom ešte granáty. No ale vzhľadom na to, že Marcel je sám versus Petro a lietadlovka a bomber, tak ako náhle Petro pôjde okolo tej skaly, tak proste Marcel už nemá šancu. Hakuriu ho trafil len veľmi so šťastím, to je pravda, proste Hakuriu tými torpedami. Marcel musí to proste vyhnúť sa úplne ľahko. Všetkému aj torpedám, aj všetkému ostatnému. Brakety by fakt to by musel si dať extrémny pozor na to, aby museli všetci teda naraz strieľať. A tá lietadlovka v tej chvíli dropová rakety. Každopádne bomber, kým vošiel do toho Ačka, tak damage 0,0 a pozri sa 167 na farmených jak nič. Do toho Marcelka. Marcelka samozrejme na low vzdialenosť, to znamená pod tých niekoľko kilometrov. Pod 12 alebo koľko kilometrov je to proste akože chudák useless. No. On sa snaží, ale on už vie, že to je proste ako... Manevrovať s kormidlom môžeš aj trikrát, ale bomber sa mu postaví na čemák a Marcel proste už ten prieraz taký mať nebude a tým, že už aj Petro je na druhej strane, už tam jednu salvu pustil, tak... Ach jaj, a chudák netrafil. Ale pozri sa ty vole, normálne, ak vidíš čo mu robí, Marcel? 9 HPčka. A už sa skoro narovnako. Marcel zaraz už má viac HPček, chvála bo bombrove dopadli skôr. Kámo, toto bola hra, že toto nechceš normálne zažiť, popravde.
strašné screenshoty, ty vole, neviem, jak to vy máte v akom rozlišení, ale... Momarko dal screenshotik, takže 173 až 4 kg Minotaurom, samozrejme, ako Base XP3 290. Celav je určite Čech a Fit, toho, myslím, že je to Fit Z. Pokiaľ sa nemýlim, tak mám mal proti sebe dvoch TZSK ľudí. No každopádne musím fakt povedať, že Bomber s tým Petrom, čo podržali ten cap, tak to vyhrali. Toto je práve tá strana, neviem, či tu Bomber má ten ďalší screenshot, alebo je to niečo iné. Lietadlovka 67 z full HP. Jako 67-30 lietadlom, ďakujem pekne. Gearing 21-800, Petro 21, Marso 10,5. Minionka môže byť, takže... Jako, toto sú práve tie veci, prečo to človek z tých rankedov. Vieš si predstaviť tú radosť, keď dojdeš na ten ranked a odrazu DDčko máš AFK, potom dojde do stredu mapy, neurobi nič, tvoje dve lode, Puerto Rico a Slava, nesú schopné capnúť jeden cap, pretože proti ním rýchlopálny Marso, plus Hindenburg, plus tam lieta lietadlovka, takže vlastne furt sú zhadzovaní, necapnú to. A na tvojej strane je vlastne chudák Darin, ktorý vošiel do capu medzi radarového Minotaura, Petro Pavlovska a do toho pušujúce Christofo Colombo. A prejsť sa tu ešte Geringa z boku. Takže vlastne Darin ti zomre prvý a ty vlastne v tej chvíli už nemáš čo robiť. A v tej chvíli vieš, že je to v piči, pretože Smaland je proste retard, extravaganza a vybavené. Ty kokos. No hrajte rankedy. Toto je ako... Táto výhra bola taká, že na to by si nevsadil ani to. Osratu 5 korunu. No strašné volače. Pekne, Bomberko, pekne. Bomberko, pekne, otočili ste čistú prehru vo výhru, takže hezký replay, pekné od teba. No, takže kto máte nervy, hrajte rankedy, ja na to prdím. Díky moc ale za pozeranie, Bombrovi, díky moc za poslanie replayu zaujímavého každopádne. A zatím pokračujeme v ďalšom videu. Pa, pa.